radši. No já jsem se trošku zmenila, jako vidíte, mám trošku červené vlasy. Červená sa červená a dúfam, že u vás doma sa nečervená televízna obrazovka, ale zelená. To znamená, že ju máte zapnutú a takisto telefónu šnuru máte v zástrčke a hneď rýchlo začnete vytáčať čísla 6542 4942 a 6542 1442. Točte telefónne čísla, točte, vytáčajte, aby ste mohli vyhrať maxi cenu, ktorá sa skladá z PlayStation, z dvoch joystickov, z veľkej tašky, do ktorej to všetko vložíme a z hry. Takáto krásna je naša maxi cena, ale okrem nej tu na vás čakajú aj malé, stredné, veľké ceny, ktorými sú rôzne hračky od dráčika, predajcu hračiek a hracích konzol PlayStation. Tu ich vidíme a už ich nevidíme, ale vidíme mňa. No a ja vám práve teraz ponúkam tabuľku Top One. Áno, tu je. Vede v nej Renátka z Michaloviec s počtom bodov 1535. Renátka je najlepšia a hneď po nej ide autíčko, cena dráčika. Áno, je to autíčko. Áno. A hneď po Renátke vedie o túto krásnu cenu. Pozrieme si tabuľku. Dagmar z Bratislavy s počtom bodov 1161, ktorá možno bude tento týždeň hrať, lebo nahrala naozaj veľa bodov, tak uvidíme, či ju niekto predbehne alebo nie. No a teraz by sme mohli mať nejakého hráča na linke. Haló, haló. Máme? Prosím, haló. Haló, počujeme sa? Áno, už sa počujeme. Ako sa voláte? Jana. Ahoj, Janka, dobrý deň. Ahoj. Koľko máte rokov? 21. 21. A ešte chodíte do školy? Nie, už. Nie, takže už je po škole. A vás nečaká teda vysvedčenie ani skúšky, ani nič podobné, ale čaká vás zimný level. Hrali ste ho niekedy? Nie, prvýkrát som sa dovolala. Prvýkrát ste sa dovolali a prvýkrát v živote to hráte. Áno. Tak vám budeme držať palce. A myslím, že už sa môžeme do toho pustiť. Zoberte si zo sebou lampu, lebo je to nočný zimný level. Raz, dva, tri, podohrianka. Už sme tam, je trochu tma. Ale Bendy má také oči, aké nemá ani, neviem, nejaký veštec alebo tak. No a hop, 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 doľava, doľava. Doľava, tam treba trošku tak nejak obchádzať tie sochy. Ja viem, že sa mi to hovorí ľahko, ale ideme ešte raz. Raz, dva, tri. A možno na lyžiach by to išlo rýchlejšie, ale zatiaľ tu iba macko. Tak na ňu naskočíme, jablka vyzbierame. Tak, hop. A tu bude ten slalom doľava, doprava, doľava. Tú poslednú sochu sme nezvládli, ale už teraz do tretice, že? Už to pôjde, Janka, ideme. Jani. No, hop, na macka, už všetko vieme. Toto sme pekne prešli aj prvé dva razy. A teraz ešte doľava, doprava, doľava. Aj. No, zase sme sa trošku obili sme si tvár a zvyšok tela. Posledná šanca, ideme na to. Polárny macko, maličký, šikovný, len trošku rýchlejšie, keby tými nožičkami obracal. Doľava, doprava, doľava. Á, teraz sa nám to už podarilo, výborne. Super. Rýchlo, čo najviac jablčok do všetkých bedniček treba narážať, áno, aby sme nejakú tú peknú cenu. Prišli sme o ten posledný život, ale už sa nám podarilo dostať ďalej. Aspoň si to pekne vyskúšali, Ani, čo? Áno? Áno. Spokojná? No. Na prvý raz. Na prvý raz to bolo fajn, čo? A určite nejakú cenu sme vyhrali, tak sa pozrieme v tabulke, čo nám hovorí. Jablčka, 72 bodov. Takže spolu 72 bodov. To je nejaká malá cena. Malá, ale pekná. No, ktorá sa ti tak pozdáva? Krížovky. Ako? Krížovky. Krížovky? Áno, to je už pre takých dospelákov, čo ako my. Takže krížovky od dráčika, predajcu hračiek a hracích konzol PlayStation budú o nejaký čas u teba doma. Tak sa maj pekne. Ahoj. Ahoj. Máme niekoho ďalšieho na linke? Haló, haló, tu je Palo. Haló? Haló? Áno, počujeme sa. Ako sa voláš? Je Veronika z Vrbového. Počkaj, tu sa nám nejaké dva hlasy. Kto tam je? Veronika z Vrbového. Veronika z Vrbového. Ahoj, Veronika, ty si už niekedy telefonovala do Maxi? A prvýkrát si sa dovolala, ne? Aha, a ty tak isto hovoríš. Poznáš laboratórium majstra Ena? Mhm. Áno? A hrala si ho niekedy u brata alebo u bratranca, nie? Nie. Takže prvýkrát, je to dosť ťažké, tak sa priprav. Fandí ti tam niekto? Je niekto s tebou doma? Mhm, áno? Dobre, tak pozdravujeme.
Jednotka vľavo, dvojka pravo, devinou skáčeš. Vyskúšaj si to pekne. Máme hru pripravenú, takže raz, dva, tri, poď do hry, Veronika. Veronika, jaj, toto vyzerá strašidelne. Hneď v úvode nás čaká taká tam láka, ktorá je zatiaľ modrá, a tak rýchlo cez ňu treba prejsť. Všetko modré pásmo je v pohode, len to. Len tieto potvory vynálezí. Nás oberajú o životy. To nie je pekné. Tuto trošku bakárnu v úvode, áno. Takto. Dobre, Veronika. Prišli sme u bakárnu a rýchlo musíme preskočiť. Zobral nás ten vynález škaredý majstra Ena. Zobral nás, nabral nás na svoje, kto vie, čo sú to. Pozor na ten ventilátor, vyskúšaj nejaký správny moment. Stále tu príde malo život. No, ale teraz sme sa zbavili vynálezov. Rýchlo, rýchlo sa prebrodiť, kým sa nezažltne. Kým sa nezažltne. Dobre, život. Tá. Zase nesprávny moment. Zase nás ten ventilátor zrujnoval. Ideme na to. Bendy, do toho. Sa nenechaj tuto pozabíjať všetkým možným. Zase ten ventilátor. Odporný. Dobre. Tie potvory sme ale zničili. Jablčka, vitamíniky, tak treba. Aj, ventilátor. To je náš najväčší nepriateľ. Ideme ešte raz, máme posledný život, Veronika. Snaž sa. Pekne. No, zase ventilátor. Jaj. To bola tesnotka, pekne sme sa rozbehli, ale. Dobre. Teraz opäť pozor na ten ventilátor. Á, predsa len zmarila aj ten posledný život, Veronika. Si tam? Áno. Spokojná so svojím výkonom? Áno. Áno, spokojná si? No veľmi ďaleko sme sa nedostali, ale takto na prvý krát sa to celkom dalo. A pozrieme si, čo si také mohla vyhrať. A ty máš koľko rokov, Veronika? 9. 9? To je koľka tá trída na škole? Tretia. Tretiačka. Tak to už všetko, písať, čítať, počítať, už to všetko ovládaš, čo? A okrem toho ešte aj túto telefón ovládať. Dobrá asi, dobrá. Tak si pozrieme tvoju tabuľku, dobre? Tak, jablčka, 58 bodov, spolu 58 bodov, takže zase nejaká malá cena. Ktorá sa ti páči, Veronika? Šípky. Šípky? Dobre, tak sa doma pekne nepopíchajte, zabavte sa. A šípky sú tvoje. Ahoj. Videnia. Pa, pa. Ešte niekto vytočil číslo 6542492 alebo 6542142. Áno, alebo nie. Áno. Ahoj, ty si mi krásne odpovedala. Ako sa voláš? Kristýna z Košíc. Kristýna z Košíc, no tomu to neverím. Už si zmizla z toho vrcholu o cenu dráčika, tak si musela hneď zavolať a hneď zase túto sa o to pokúšať, čo? Že sa ti to tak darí, ty máš toľko šťastia, Kristýnka. Dobre, no, tak sa pustíme do toho za chvíľku. Vodný level pôjdeme, ten sa ti myslím, že zdá aj celkom ľahký, čo povieš? Nie. Nezdá sa ti ľahký? Nie. Treba tam tú šípku sledovať a pôjde to dobre. Raz, dva, tri, poď do hry, Kristýnka. Tebe už netreba nič toho veľa vysvetľovať, lebo ty to už všetko vieš. Si taká naša stála hráčka a šípka. Môžeme aj vyskočiť, aby sme si jablčka natrhali. Sleduj šípku. Šípka, mne niekedy hovoria šípka. No, doľava, doprava. No. Pekná, modrá krajina, oceán. Joj, by som sa vykúpala. Hop. Jablčka, takto pekne, nezabúdať na ne. Pozor, tu tie bojky zabijácké. Á, tu nás marila jedna. Teraz sleduj šípku, aby sa nič také podobné už nestalo. Kristýnka, spíš, Kristýnka, stále spíš. Ale táto naša nespí, táto naša upaluje pred. Čo, šípka nás nejako metie, nejako sa krúti divoko? Tak ju sleduj. No, jasne. Tuto sa blíži loď a s ňou aj plno bojek. Presne na ňu sme išli. Vyskúšaj na to dať väčší pozor. Sa mi to ľahko hovorí takto. Čo? Keď tu nemám telefón pri sebe. Op, to bolo plno jablok na jednom mieste. S to jednou ranou. No, dobre. Ešte máme nejaký život. Tak, pokračujeme s plným nasadením. Tak.
sa blížime k tej lodi nešťastnej, okolo ktorej je plno bojek. Áno, presne takýchto bojek škaredých so smrtkami. Posledný život máš. Kristínka, všetci to tu s tebou prežívame. Kameraman... No, tak. No, prišiel si o život, Kristínka, je o posledný. Tento nehrávaš často, že? Nie. Tento nehrávaš. A ktorý je tvoj najobľúbenejší? Laboratórium si zmeškala. Vidíš, keby sa skôr dovolala, určite by si excelovala. Pozrieme si tvoju tabuľku, koľko si nám nahrala. Tak, 75 bodov za jablčka. Tak, to je nejaká malá cena. No, ktorú ešte doma nemáš, Kristínka, za pochvál, ktorú ešte nemáš? Krížovky. Krížovky? Dobre, ano. Takže krížovky. Bude to darček pre starých rodičov, alebo ty začneš lúštiť? Haló? Kristínka sa nám už stratila, tak jej posielame každopádne krížovky od Ráčika, predajcu hračiek a hrací konzol PlayStation. Tak. Telefonujte, lebo mne je tu smutno takto samej. Volajte 6542 4942 6542 1442. No? Dovolala sa nám... Michal z Ľuberka. No, nejaký chalán, konečne. Čau, Michal, ty máš koľko rokov? 14. 14? Veľký chalán. A ty ešte ideš do deviny, alebo už... Nie, do deviatky ešte. Ešte do deviatky, že? Tak to máte trošku predlžené, takto na tej zereške. No. Za chvíľu si zahráme nejakú hru a ako je to s tebou? Hrávaš často, alebo ani nie? Ani nie. Ani nie? A prvýkrát si sa dovolal? No, druhý. Druhý? Jaj, tak to nebude tvoja premiéra. Tak už si to odskúšal, ako to s tými tlačítkami funguje, telefónmi. Ideme Egypt 2, dobre? Áno. Ore, raz, dva, tri, poď do hry. Michal, Miško, Michal, Jatko. Áno, tu máme plno jablok v týchto egyptských leveloch. A je to tu veľmi pekné. A vyzerá to aj veľmi bezpečne, ale také zákerné nástrahy nás čakajú. Ako napríklad tento sarkofág. Checkpoint, prvý, sme ho vyšli, tuším. To nebolo najlepšie, ale pozor, kopíky. A teraz rýchlo prejsť k ďalšiemu checkpointu, aby sme sa nemuseli vracať úplne na začiatok. Počkáme si, kým sa brána otvorí a... Checkpoint, áno, dorazili sme k nemu, ani som si nevšimla. To bol zapatrošený. Dobre, aby sa nenapichli, to bola čest. Minuli sme panel. Aj, škoda. Ale nemusíme sa vrácať z veľkej diaľky. Tak. Dobre, a ďalší sarkofág. Prevalcovať ho! Prevalcovať... Dobre, takto sa to hrá. Dobre. Miško. Počkaj, nevyskakuj toľko, lebo si podrieš kolená. Teraz sa poplaziť po ľavej strane. Všetko ovládaš. Dobre, Miško. A to bolo tieto panele, tieto zmenšovacie prístroje, to je vážne, no. Checkpoint ďalší pred nami, neverím, dobre. No vidno, už druhýkrát takto hráš v televízii, tak už to ide jednoduchšie. Počkáme si opäť. Nepríjemná lávka, ale zase je to plno prekvapení, príjemných prekvapení. Jablčiek, á, život, super, ten potrebujeme možno aj zo všetkého najviac. Hneď potom, ako vyhrať PlayStation. Áno! Podarilo sa nám rozvalcovať sarkofág aj mumiu. Tuto idú tie nepríjemné panele, ktoré nás chcú ruinovať. A presne to sa im práve teraz podarilo. Trošku sme sa zmenšili na malinkého bendiškuška. Tuším, to aj Miška pobavilo. Sme ostali maličkí. No. Dobre, znova tie jablčka. Ešte trošku buchníme do bedičiek. Tak, nech sa nám to naplní košičky, starý mami. No. Aj toto muselo aj trošku aj boleť. No. Ešte dobre, že Bendy rieši tieto záhady, no. Egyptské dobrodružstva za nás. A že sa tam nezjavil na miesto neho Miško. Aj keď to by som sa pobavila asi, ale iba ja jediná možno. Hop! Dobre, teraz to bolo v pravej chvíli prejdené. Pozor, tuto rýchlo prejsť pomedzi kopiami. A, tu sme prišli o život predtým, teraz to nedovolme. A, super, rýchlo, aby nás niečo... No, sa tam zjaví, ani nevieme ako a kedy.
Aj, Mandy, ideš. Checkpoint ďalší, super. Už nemusíme opakovať túto trasu nepríjemnú. A tu nás čaká panelík a strašne veľa jablčok. No, to bola zbytočná chyba. Pozor na to. Dobre skočiť na panel. Takto. A teraz pekne sa nechať viesť jablčkovou cestou. Ďalší život sme si našli. Mandy sa potešil, poskočil si. Ty moc neskáč doma, lebo gombičky nám ujdu spod ruky. Diamant! Bodíky. Výborne, rozvalcovať takto. Dobrý si. Si trošku vydýchneme, oddychneme. Vyzerá to celkom nádejne, že by sme sa mohli dostať aj na koniec levelu, teda, Michal. Pozor na opice, pozor na ne! Si s nimi ľahko poradil, teda. Jaj, ale dynamitko nás zdynamitil. A ešte máme nejaký život. Dobre, pozor túto pekne skočiť na ten panel, aby zbytočne sme... Prepadli sme sa. Posledný život, neurob tú istú chybu, to bola veľká škoda, lebo ti to ide výborne. Dobre. A tým opiciam, tak ako predtým, sa vyhni. Jaj. Dobre, už máme ďalší život. Ty si to vieš zaopatriť teda. Sa vieš o seba postarať pekne. 14-ročný, jak sa jaší. Dobre. Rozvalcujeme krásne a opické. Opičky. Počkáme si. Pripraviť sa psychicky aj fyzicky. Opičky naše, vás je tu milión. Ale krásne. A rýchlo preč od tých výbušnín radšej, aby sme niečo nepohnojili. Hop! Super. Toto tu začína byť už náročné nejak veľmi. A ďalšie opice, pozor, práca. No super, ako som tušila, Miško, si tam? Áno. Aj minule sa ti podarilo takto ďaleko dostať? No. Áno? Takže ano. A hral si túto istú hru alebo nejakú inú? Inú. Inú si hral, ako si hral? Na skútri. Ako? Na skútri. Na skútri si išiel, jasné. A ktoré sa ti zdá také ťažšie? Prosím? Ktoré sa ti zdá ťažšie? Stredoveku. Stredovek? A ten si ešte nehral v televízii? Nie. Tento Egypt je taký ťažší ako ten vodný level? No. Hej, ale zvládol si to úplne vynikajúco, tak budeme ti držať palce, aby ti to išlo tak dobré aj teraz v tejto finálovej hre. Raz, dva, tri, poď do hry. Miško, zajtra budú spolužiaci, nebudú o ničom inom hovoriť, iba o tvojom úspechu. No ale takto nie. Tam je hneď tá jama v úvode. Tak to preskoč nejako. Ha, tá istá chyba. Dvakrát neskočíš do tej istej rieky. Vyskúšaj si devinou skočiť, že či to funguje a funguje nám to výborne, tak do toho. Pozor na tú jamu nejak, tak skôr skús skočiť. Už! Áno, super. Super. Má ďalšia jama. Tie jamy nám dnes nejako tam vadia. Tých ani nebolo veľa, tuším, že ani žiadne v tom Egypte, ale tvojich kopa. Tak ideme na to. Pekne skoč. A vyhýbaj sa macovi lacovi. S veľkými zubami. Skáč radšej rýchlo. Papkal nás trošku, Maco sa nám vysmieva, ale aj tak sa nám podarilo dostať do veľkého, do finále, takže to zaručuje nejakú veľkú cenu. Pozrieme si najskôr ale tabuľku. Jabočka 55 bodov, za životy 100, v bónuse 700, spolu 855 bodov. Tak to je iste teda nejaká veľká cena. Ktorá? Michal, si tam? Áno. No ktorá sa ti tak páči? No, vidím, že rozmýšľaš. Nie je nikto okolo teba, kto by ti poradil? Tak ten model auta. Model auta? No, chalan sa nezapre. Jasné, model auta od Ráčika, predajcu hračiek a hracích konzol PlayStation. Bude tvoj. Maj sa pekne. Ahoj. Ahoj, čau. Máme nejakého ďalšieho hráča na linke? Tužím, že sa nám stratil. Počkáme chvíľočku. 6542 49 42. Á, ty už máš večer? Ahoj. Dobrý. Podvečer už. Už podvečer, vidíš. Ako sa voláš? Ľuba z Michaloviec. Ľuba z Michaloviec? Áno. Ty máš koľko rokov? 11. 11. Včera sme mali takého 11-ročného, ktorý mu nepriniesla veľmi šťastie tá 11-ka, ale tebe dúfam prinesie, takže raz, dva, tri, po do hry. Tak, Ľubka. Tigrik ťa čaká. Máš koľko na múre? Neviem, či si čakala niečo iné, ale s koľko to ide fajn.
Ale tu je skutočne veľa tých rôznych občanov, ktorí si povedali, že koľko dnes nebude mať dobrý deň, ale koľko sa nedá. Hop, sme sa šmýkli, treba skôr vyskočiť. Ale ešte máme nejaké životy, takže počujem, že rodina rada vedľa teba. Ideme na to, blondiavý cop. Blondiavý cop nám veje v pozadí. Ideme ešte raz do toho. Ešte máme dve šance, Ľubka. Tak sa drž, keď sa ti už podarilo dovolať šťastlivo. Nejaké jablčka, presne tak. Občania, nechajte Kouko prejsť čo najďalej. Hop, áno, túto chybu sme už nezopakovali. Všetko je výborné. Pozor na draka, lopti draka. Áno, ďalší občan, tu je z každej strany nejaká nástra. Checkpoint, super. Ideme na to, hop. Sme sa rozbehli, výborne, Ľubka, už to ide lepšie, už nerobí žiadne chyby takmer. Á, dokonca aj život sme si našli. Tak sa to hrá, hop, super. Au, som počula rodine, au. Doma ich to asi zabolelo, asi ako koľko. Tak ideme na to. Pozor, hop. Tu sme skočili skôr a na nesprávnom mieste. Ešte raz, hop. No, skúš, vyskoč devinou. Máš posledný život, devino, áno, tak super. Doprava, hop, skáčeme. Za chvíľu začnú aj draci, labzovať po okolí. Hop, áno, takto sa im vyhýba, super. Nejaký životík, keby sa nám tu... Áno, už sa nám tu zjavil. Hneď mám pokojnejšie bie srdce. A, doprava. Podkol nás občan s vedrami. Fúha, no ale ideme od checkpointu ďalšieho. Mám posledný život. Poslednú šancu. Doľava. A, to isté sa nám stalo. Takým istým spôsobom sme prišli o život. Si tam, Ľubka? Páči sa ti tento level? No, bol trošku ťažký. Bol trošku ťažký, že bol tam veľa takých tých rôznych, čo nám neprajú. No ale pozrieme si o chvíľku tvoju tabuľku, koľko si nám nahrala. Áno, už to tu máme, takže za jablčka 57, v bonuse 100 bodov, spolu 157 bodov. No, to je už nejaká stredná cena pre zmenu. Strednú sme tu ešte dnes nemali. Kangaroo Ball. Kangaroo Ball? Á, to je taká fajn hračka, ja by som si vybrala Kangaroo Ball. Takže Kangaroo Ball od dráčika, predajcu hračiek a hracích konzol PlayStation poputuje k tebe. Maj sa pekne, Ľubka. Čau, čau. Takže toto bol náš posledný hráč, dnes sa ich tu vystriedalo mnoho. A je čas si pozrieť cenu dráčika. Opäť si ju zopakovať, áno. Je to toto autíčko na diaľkové ovládanie, s ktorým som sa ja rada zahrala, keby som mala čas, no a aj autíčko samozrejme, keby som mala, no cena dráčika v nej vedie ešte stále Dagmar z Bratislavy, ktorá určite teraz pozerá aj s dcerkami a teší sa, že ju nikto nepredbehol, lebo 1161 bodov to nenahráva človeka týde. Tak, a teraz je čas na čo? Správne, na listáreň, píšte na adresu FIMA Production PO Box 36 84 000 Bratislava 4, heslo Maxíra. Posílajte nám nádherné výtvory, ako sa vám to darí doteraz a bude sa o vás hovoriť na celé dedine, možno v celom meste, aké krásne niečo ste vy nakreslili. Aké krásne, čo sa vám podarilo. No a takisto aj my sme tu dostali aj nejaké pekné básničky a kresbičky. Ja vám prečítam napríklad od Barborky Huntatovej zo Stankovan, tak asi. Nám prišlo vysvedčenie, teraz je také aktuálne, takže čas 1/2, na vysvedčení väčšinou 1/2 nebýva, tak dajme, že 2, aby to nebolo také, že úplne, že výborné. Hry 1 s hviezdičkou, hodnotenie 1 s hviezdičkou, listáreň 1 s hviezdičkou. Ďakujeme veľmi pekne, sa tešíme, že sa ti to páči. Tak a teraz sme dostali normálne takéto niečo, o čo by sa tu kľudne mohlo aj hrať, sú to pucle a poslal nám ich Peťo z Nových Zámkov. Vážená redakcia Maxihry, keďže aj vy rozdávate pucle, tak som aj ja vám jedno poslal a poslal som aj obrázok, ako má poskladané pucle vyzerať. To ste mohli vidieť tam na kamere. Poslal nám PlayStation nakreslenú, aj tuto niekde je skrytá PlayStation. Na mojom pucle je jednou vetou vyjadrený pocit z Maxihry. No. Takže už 3 týždne sa pokúšam k vám dovolať a neviem sa, poradte, kedy mám volať, pred či cez reláciu. Ja ti poradím, tak skúšaj to stále a raz sa to určite podarí aj pred reláciou, aj cez reláciu. A to ostatné, keď sa ti už podarí dovolať, to ti už poradia tuto naši kamaráti.
Takže toto nám prichádza, píšte aj naďalej, majte sa krásne. No a uvidíme sa opäť zajtra. Arrivederci, Lucia sa lúči.